na ďalšej prednáške z algoritmov a dátových štruktúr. Dneska si dokončíme rest z minula. Sme si spomínali, že takú istú úlohu, úvahu ako minule, to znamená kreslenie si nejakého stromu, rekurzie a počítanie nejakých vecí, ktorú sme si minule robili na konkrétnych príkladoch, tak dnes si spravíme ešte raz a všeobecne. To znamená, urobíme tú úvahu akoby raz a potom spravíme takú tú vec, ktorú my informatici máme mať veľmi v obľúbe, a to je abstrakčný zvyk, to znamená nejakým spôsobom, keď budeme mať všeobecný mysel, ale dostaneme niečo, čo bude nový nástroj, ktorý nám umožní, že už tú úvahu potom v budúcnosti nemusíme opakovať, len si teda to nájdeme a zistíme, že čo nám vlastne rovno vyšlo. Keď toto tu na celé zvládneme, tak potom sa dneska ešte pozrieme na nejaké zase veci iné s týmto nesúvisiace, ale to bude mať svoj čas. Dobre, pripomeňme si ešte raz, že na minulej prednáške sme sa rozprávali o algoritmoch, ktoré používajú rekurziu a špeciálne používajú takým tým systémom, ktorému hovoríme rozdeľuj a panuj. To znamená, snaha riešiť veľký problém prebieha takou stratégiou, že ten veľký problém postupne rozbíjame na menšie a menšie kusy, až kým sa nedostaneme k veľkosti, kde už je ten problém triviálny a vieme ho vyriešiť. A potom tie čiastkové riešenia spájame zase dokopy. To, čo sa ukázalo, je, že takéto rekurzívne algoritmy vedia občas mať pomerne neintuitívnu a nie príliš pekne zapísateľnú časovú zložitosť. Mali sme tu minule príklad algoritmu, ktorého časová zložitosť bola zhruba n na 2,71. A už aj u toho samotného merchantu, to, že tam zrazu vyskočí nejaký logaritmus, že tá časová zložitosť je n-krát logaritmus n, tiež nie je také úplne najintuitívnejšie. Aspoň nie, keď to človek vidí prvýkrát. No. A teda dnes by sa nás zaujímalo, že ako tieto časové zložitosti takto podobne vyzerajúcich algoritmov môžu vyzerať vo všeobecnosti. Perspektíve, no vždy sa dá ísť všeobecnejšie. Táto tu tento tu výsledok, ktorý si dneska ukážeme, nebude pokrývať úplne všetky možné takéto algoritmy. Vyberieme si len nejakú jednu skupinu, ktoré sú aspoň trochu podobné, aby nám to nezabilo zase celú prednášku. Tá istá úvaha, ktorú použijeme, sa dá použiť aj na riešenie ešte nejakých ďalších všeobecnejších problémov, ale veľmi veľa tých skutočne v praxi používaných algoritmov bude padať do tejto kategórie. No a o čo teda pôjde? Predstavíme si, že máme nejaký nám neznámy algoritmus. Je nám jedno, že čo on presne počíta. Jediné, čo o ňom vieme, je, že to robí touto technikou rozdeľuj a panuj. Zoberie ten problém, ktorý dostal, ak ten problém je maličký, konštantnej veľkosti, tak ho rovno vyrieši. Ak ten problém je veľký, tak ho rozdelí na nejaké časti, nie jedno akým spôsobom, videli sme minulé príklad, že tie časti sa môžu aj prekrývať, tie časti vo všeobecnosti môžu byť nejaké úplne iné problémy, ktoré sú vypočítané z toho pôvodného, len sú teda menšie. To, čo nás bude zaujímať, je, koľko bude tých častí, aké veľké budú, a potom, okrem toho, že ich teda rozdelil na tie nejaké časti, urobil rekurzívne volania, ešte potrebuje zobrať tie jednotlivé riešenia tých častí a pospájať ich dokopy. Takže v celej tej funkcii to bude vyzerať nejako takto, že máme nejakú funkciu, do ktorej prišiel vstup, tak. Ak je vstup malý, tak rovno vypočítaj. Ak vstup bol veľký, tak rozdiel vstup na A časti. Každá B krát menšia. Potom ďalší krok. Rekurzívne vyrieš každú časť. A potom
posledný krok spoj riešenia dohromy. Takže toto je kostra takého meta algoritmu, to je vlastne ako keby zo všeobecného prístupu rozdieluje a panuj, a existuje veľa naozaj v praxi používaných algoritmov, ktoré pasujú na tento tu na taký veľmi všeobecný popis. Nie, okrem toho, čo sme si ukazovali, existujú nejaké algoritmy napríklad na násobenie veľkých čísel, ktoré používajú takúto techniku, existujú algoritmy na násobenie matíc, ktoré používajú takúto techniku na dosiahnutie lepšej časovej zložitosti, ako tá, keď to robíme priamo podľa definície, každé z každých násobíme. Takže dva parametre, od ktorých bude závisieť tá časová zložitosť, sú určite tieto tu na tie čísla A a B, že koľko tých menších problémov za každý vyrobíme a koľkokrát sú tie problémy menšie. To sa nedá povedať toho Ačka určiť? Nie, to sú dve úplne nezávislé veci. Ale tak intuícia hovorí, že keď máme 100 a rozdelíme to na časti 10, tak každá bude 10 krát menšia. Toto je pravda vtedy, ak by si to delil na disjunktné časti. Aha. Ale minule sme napríklad mali príklad toho stúčortu, ktorý to rozdelil, možno nebolo dobré slovo, že to, čo sa stalo, je, že vyrobil menšie podproblémy. A tam to bolo také, že keď sme usporadovali pole veľkosti n, tak postupne sme robili 3 rekurzívne volania, z ktorých každé bolo veľkosti 2 tretiny n. Takže ten počet tých menších volaní bol 3, ale nebolo to, že každé bola tretina, ale bolo to, že za každým sme len na 3 vynásobili 2 tretinami tú veľkosť, to znamená b. Boli 3 polovice. Dobre, ešte predtým, než sa pustíme do výpočtov, tak sa pristavím pri tomto slove krát. Ale ešte predtým, než sa pristavím pri tom slove krát, aby ste to nemali ľahké, zbystriť pozornosť, už sa deje veľa vecí. Ešte je tu tretia vec, do ktorej bude závisieť nejakým spôsobom ten výsledok. Ten celkový čas behu tohto programu nebude závisieť od toho, že koľko častí vždy vyrábame, koľko tých menších problémov je tam, koľko rekurzívnych volaní teda robíme, to je to Ačko. Nebude závisieť len od toho, že aké veľké sú tie problémy, na ktoré sa rekurzívne voláme, to je to Bčko, ale bude závisieť ešte od tretej veci. Ktorej tretej veci? Koľkokrát sa vnoríme? Koľkokrát sa vnoríme, to bude určené tým, že ako sa nám zmenšujú. Proste ty sa vnáraš dovtedy, kým už nedostaneš v podstate konštantnú veľkosť. Ako dlho nám bude trvať ešte tie výsledky? Ako dlho nám bude trvať ten zvyšok? Hej, tu je nejaké rozdeľ a tu je nejaké spoj. A toto tu nás sú nejaké kusy programu, ktoré bežia. Tu nám proste sa udeje nejaká práca, ktorá keď vyrábame tie jednotlivé malé podproblémy, tu sa udeje nejaká práca, keď ich riešenia spájame dokopy. A tiež čím viacej je tejto práce, tak tým dlhšie bude ten program bežať dokopy. Ešte navyše táto práca sa bude vykonávať veľakrát za každým v každej vetve, vždy keď spájame menšie kúsky do stredne veľkého, stredne veľké do skoro hotového, skoro hotové do hotového, vždy znova a znova sa vykonáva tento kus toho programu. Takže od toho, že aké je toto efektívne, tiež bude závisieť, že ako vyzerá tá celková časová zložitosť. No a my si teraz teda pre jednoduchosť pridáme tretí parameter a povieme si, že čo by sa teda stalo vo všeobecnosti, keby tieto tu na časti, ktoré sú zakružkované, dokopy mali časovú zložitosť teta n na c. To znamená, že bude to nejaký polynom, snažíme sa robiť efektívne algoritmy, tak zase budeme zaujímať len o také prípady, keď je to nejaké, v nejakom polynomiálnom čase. A tá časová zložitosť je veľkosť toho vstupu, ktorý práve spracúvame, to je to n. To znamená, keď spracúvam napríklad nejaké n prvkové pole, tak jeho veľkosť, počet prvkov n, je toto n. A ten čas rastie s c tou osninou tohto. Takže keď si celkovú časovú zložitosť tohto tu na zázraku označíme t, tak také je zjednodušené podobe, ktoré sme si už ukazovali minule, si môžeme zapísať, že čo tá časová zložitosť splňa. Takže tam platí takýto rekurentný vzťah, že čas potrebný na spracovanie vstupu veľkosti n je a krát čas potrebný na spracovanie vstupu veľkosti n deleno b a plus ešte nejaká konkrétna funkcia, ktorá je rádovo n na c.
No a teraz, keď máme hociaký takýto program, ktorý funguje touto technikou rozdiel a panuj, tak sa na ňo môžeme pozrieť a môžeme sa opýtať, aké sú preň tieto konkrétne konštanty. Niekedy máme napríklad ten Mercot, tak tam platí čo? A je koľko? Nahlas, nebojíme sa. A je 2, rozdelíme vždycky pole na dve časti, na dve polovice. B je 2, každá tá polovica je polovicou, to znamená, na to, aby sme usporiadali pole veľkosti n, potrebujeme postupne usporiadať dve polia veľkosti n polovic a potom ešte tie výsledky potrebujeme spojiť dokopy a to spájanie dokopy sa deje v lineárnom čase, takže n na prvú, c je rovné 1. Ten druhý sort, ktorý sme videli minule, Stuč sort robil čo? Na to, aby sme usporiadali n prvkové pole, tak sme postupne robili 3 rekurzívne volania. Za každým tá veľkosť bola 2 tretiny n, hej, takže 2n tretín, to je to isté ako n deleno 3 polovice, takže Bčko boli 3 polovice. A Cčko bolo koľko? Tej zvyšnej práce, okrem týchto rekurzívnych volaní, už bolo len konštantne veľa. Takže môžeme to formálne zobrať tak, že C je 0, n na 0 tu je 1, to je konštanta. Napíšme si ešte jeden príklad. Predstavme si, keby sme si skúsili spraviť vlastný Mercot, ktorý bude prešíbaný, nebude deliť to pole na polovice, ale bude ho deliť na tretiny. Takže vždy, keď dostaneme pole, ktoré má veľa prvkov, rozdelíme ho na prvú tretinu, druhú tretinu, tretiu tretinu. Zavoláme sa rekurzívne zvlášť, že usporiadaj mi túto, usporiadaj mi hentu, usporiadaj mi tamtu. Teraz máme nový problém, máme 3 usporiadané polia, chceme ich spojiť do jedného. Ako toto môžeme spraviť? Sú na to aj asi trošku šikovnejšie postupy, ale jeden možný je taký, že zavolám merge najskôr na tie dve polia, spojím ich dokopy a potom mám jedno pole, druhé pole, znova zavolám merge, spojím to celé dokopy, mám hotový výsledok. Čo sa teraz stalo v tomto algoritme? Delím na 3 časti. Každá tá časť je tretina pôvodnej. Koľko urobím dokopy práce pri tom spájaní a rozdeľovaní? No, stále je to len lineárne veľa. Prečo? No, keď mám 3 tie polia, ktoré idem spájať do jedného, tak keď spojím najskôr tieto dva, tak na každý ich prvok sa pozriem raz. A keď potom ten výsledok, možno takéto pole, idem spájať s týmto, tak na každý z týchto prvkov sa pozriem raz a na každý z týchto prvkov sa pozriem znova raz. Takže na každý prvok tých spájaných polí som sa pozrel dokopy na najvyš dvakrát. Takže stále, keď som spájal n prvkov, spravil som na najvyš 2n krokov, takže celková tá práca je zase lineárna, ktorú spravíme navyše. No a teraz je otázka, že to, čo by som ja chcel vedieť robiť, je teraz sa pozrieť len na čisto na tieto konštanty a rovno bez toho, aby som musel znova prechádzať celou tou úvahou, vedieť povedať, že či mi to pokazilo, alebo zlepšilo, alebo čo sa stalo s tou časovou zložitosťou. Tento tu na Mercot bude lepší ako ten pôvodný, bude horší? Uvidíme, zistíme. No, a ako teda celú túto vec môžeme spraviť? Urobíme presne tú istú úvahu, ktorú sme robili minule, ale urobíme ju teraz úplne všeobecne. To znamená, to čo spravíme, je predstavíme si naozaj, že sme si to naprogramovali, sme si to spustili a keď si to teraz spustíme, tak čo sa presne deje? Zavolá sa tá funkcia, že spracuj celý tento vstup.
Ona zavolá samu seba, spracuje tento menší vstup. Tá zavolá samu seba, spracuje ešte menší a tak ďalej. Postupne na steku nám vznikajú nejaké tie volania. Každá funkcia zavolá menšiu a ešte menšiu, až kým sa nedostane k nejakej, kde už sa to vyhodnotí. A potom zase prebehne a tak ďalej celý ten výpočet. A celý tento výpočet, celé to ako prebiehal, si my teraz môžeme rozkresliť ako taký velikánsky strom. Na začiatku sme spravili my to prvé funkčné volanie, kde sme chceli po tom programe, aby nám vyriešil nejaký vstup konkrétnej veľkosti n. To, čo on teraz spravil, postupne urobil a nejakých rekurzívnych volaní a za každým tam vznikol problém, ktorý bol veľkosti n deleno b. Každý z týchto sa zase rozdelil na a menší, veľkosti n deleno b na druhu, aj tieto. Každý z týchto sa rozdelil na problémy veľkosti n deleno b na tretiu, a tak ďalej to pokračovalo. A v nejakom okamihu už sa ten problém, ktorý sme mali, rozdelil na problémy konštantnej veľkosti. No. A teraz to, čo my chceme spraviť, je chceme zistiť, aká je celková časová zložitosť celého tohto výpočtu. To znamená, tu nám prebehli nejaké rekurzívne volania, táto funkcia zavolala túto, tá zavolala túto a tak ďalej, potom tá zavolala hentu, tá zavolala tamtu, táto zavolala túto. A keď to celé dobehlo, každá tá funkcia vrátila späť ten svoj výsledok výpočtu, tak nakoniec to pôvodné funkčné volanie vrátilo späť nejaké to usporiadané pole alebo vynásobené matice alebo čo už sme chceli. No a otázka je teda, že koľko krokov dokopy sa počas celého toho výpočtu udialo. Ten počet krokov dokopy počas celého výpočtu je veľmi jednoducho proste suma tých krokov, ktoré sa udiali v každom z tých jednotlivých maličkých krúžkov v tom celom rozkreslenom strome. Takže keby sme to nasumovali cez všetky tie krúžky, každý krúžok, že koľko sa v ňom udialo krokov výpočtu, tak máme celkový počet krokov výpočtu. To je zatiaľ úplne zjavné, očividné. No a to, čo nám pomôže túto sumu spočítať dobre, šikovne, je, že si práve uvedomíme, podobne ako to bolo napríklad u toho Mercertu, ako sme to robili predtým, že dobre sa nám tá suma bude počítať tak, že zrátame nie každú guličku zvlášť, ale každý riadok budeme rátať zvlášť. To znamená, zvlášť pre každý riadok sa pozrieme, že v tých guličkách, ktoré sú v ňom nakreslené, koľko sa dokopy udialo tej práce. Takže čo sa deje tu na v koreni? V koreni sme mali jeden jediný problém veľkosti n. A tá práca, ktorá sa udeje priamo v tom koreni, to je práve táto práca. To znamená, ten počet krokov je nejaká konštanta, krát n na c. Presnejšie tam môžu byť ešte nejaké menšie členy, že keď vieme, že je to teda n na c, tak je to nejaká funkcia, ktorá rastie rovnako rýchlo ako n na c, ale môže byť vynásobená nejakou konštantou, a môžeme k sebe pripočítané niečo, čo rastie pomalšie, ale pre názornosť to teraz zanedbáme. Keď sa toto robilo raz poriadne a dokazovalo, tak sa potom všetky tieto odhady robili poriadnejšie, a ukázalo sa, že naozaj proste tie veci, čo zanedbáme, tak keď sa aj nasčítujú, tak stále ich môžeme zanedbať. My si pre názornosť sa sústredíme len na toto najdôležitejšie. Takže keď máme tých radov n na c krokov, tak si napíšeme, že to bolo presne tých n na c krokov. Čo sa deje na tejto úrovni? Takže máme jeden ten podproblém, jednu tú guličku a v nej sa udialo n na c tú krokov výpočtu. Napríklad v Mercerte, keď sme mali n-krokové pole, tak sme robili nejaké rekurzívne volania a okrem toho, že prebehla tá rekurzia, tak sme spravili rádovo n krokov na tom, že sme to pole rozdeľovali a naspäť spájali. V tejto vrstve už máme a tých podproblémov. A keďže každý z nich už má novú menšiu veľkosť, n deleno b, tak v každej tej konkrétnej guličke sa urobí počet krokov priamo úmerný tej jej veľkosti umocnenej na c. Takže v každej tej jednej guličke ten počet krokov, ktorý sa udeje, je n deleno b umocnený na c. Takže dokopy na celej tejto prvej vrstve
je N na C tu krokov. Na tejto druhej vrstve troška to preusporiadam, keď to vynásobím, to je toto krát toto, si môžeme zapísať, že to je A deleno B umocnené na C a to celé ešte krát N na C. Rozpíšme si ešte druhú vrstvu, čo sa na druhej vrstve udeje. U nás sme mali A tých podproblémov a tých guličiek a zase každá z nich viedla k A ďalším rekurzívnym volaniam. Takže na tejto vrstve už tých volaní, ktoré postupne spravíme, je A na druhu. V každom z nich máme nejaký problém, ktorý je veľkosti N deleno B na druhu. A keď máme problém veľkosti N deleno B na druhu, tak spravíme tá jeho veľkosť umocnená na C krokov výpočtu pri tom rozdeľovaní a pri tom spájaní. A zase keď to ponásobíme dokopy toto krát toto, tak mi ostane zase N na C. A tá zvyšná vec, ktorá tam je, je A na 2C deleno, teda A na druhú deleno B na 2C. A to je toto, môžem si to zapísať tak, že to je A deleno B umocnené na C na druhú krát N na C. Hej, sedí? A na druhú deleno B na 2C tu a ešte krát N na C. No teraz už je jasné, že ako to bude pokračovať ďalej. Každá tá ďalšia vrstva, ten počet tých podproblémov exponenciálne rastie. Vždycky je to krát A od tej predchádzajúcej vrstvy. Veľkosť tých podproblémov, ktoré riešime, exponenciálne klesá. Vždy je to deleno B od tej predchádzajúcej vrstvy. A tým pádom vydelím B, umocním na C, je vždy, čo sa deje s tým množstvom práce. Takže jediné, čo sa bude meniť v tých ďalších vrstvách, je presne tento exponent, že vlastne tu je nejaký koeficient a to N na C bolo vynásobené tým koeficientom na 0, na 1, na 2 a v ďalších vrstvách to bude na 3, na 4 a tak ďalej. No a čo je teraz tá celková práca počas celého toho algoritmu? Tá celková práca je súčet týchto hodnot. Hej, keď chcem celkovú prácu, ktorá sa udeje počet krokov výpočtu v celom tom strome, tak to je počet krokov na prvej vrstve, plus na druhej, plus na tretej, plus na štvrtej a tak ďalej. Takže túto tu na celú vec už len teraz stačí sčítať a máme výsledok. No a v tomto okamihu nastanú tri možné prípady, že ako ten výsledok bude vlastne vyzerať, keď si ho budeme chcieť nejako pekne zapísať. Ako ten výsledok môže vyzerať? Čo sa tu vlastne deje? To, čo tu teraz sčítujeme, je čo? Formálne je to nejaká geometrická postupnosť. Mali sme nejaký prvý prvok a každý ďalší prvok je ten predchádzajúci prvok krát nejaká konštanta. Takže to, čo si spravíme, je zoberieme si kvocient tejto geometrickej postupnosti. To znamená, pozrieme sa na tú hodnotu A deleno B umocnené na C. A teraz sú tri možnosti, že čo mohlo nastať. Mohol nastať prípad, že kvocient je menší ako 1. Mohol nastať prípad, že kvocient je presne rovný 1. A mohol nastať prípad, že kvocient je väčší ako 1. No a čo teda v ktorom prípade dostaneme ako výsledok? Pozrieme sa na ten všeobecný vzťah, ako vyzerá súčet nejakej konkrétnej geometrickej postupnosti. Nie? Máme nejaký prvý člen A a potom máme plus A krát Q plus A krát Q na druhu a plus A krát ďalej a plus A krát Q na nejakú k minus prvú, máme k členov takéto postupnosti. Prvá vec, čo môžeme spraviť, vyberieme si to Ačko zo všetkých členov pred zátvorku, takže to je A krát 1 plus Q plus a tak ďalej, až plus Q na k minus prvú. No a teraz môžeme spraviť taký ten formálny trik, že keď si predstavíme, že celú túto zátvorku vynásobím 1 minus Q,
A čo sa mi stane? Hej, keby som zobral 1 plus square plus a tak ďalej až plus square na k minus prvú a vynásobil to 1 minus square, tak tu nám dostanem jedničku, 1 krát 1. Potom skoro všetky tie medzivýsledky sa mi medzi sebou vyplatia, lebo tu nám dostanem q krát 1 a tu nám dostanem minus 1 krát q. Keby som to mal ďalšie čo na druhu, tak q na druhu krát 1 je plus q na druhu a q krát minus q je minus q na druhu, že sa všetko vyruší. Jediné, čo ostane na konci, je minus q na k, takže výsledok tohto tu na je 1 minus q na k. No a keď chcem teraz vzorec pre tento súčet, tak to je jednoducho toto deleno toto. Pre všetky tie prípady okrem q je rovné 1, keď nemôžem 0 deliť. Takže toto tu na je a krát jedna minus q na k. Deleno 1 minus q. Možno troška krajšie by bolo, keby som napísal toto v tom obrátenom poradí. Tak aj si to teraz ešte vynásobím minus jedničkou. Takže tento zlomok sa nezmení, keď čitateľ aj menovateľ vynásobí minus jedničkou. To znamená, zmení všetky tie znamienka v ňom. Takže to je to isté ako a krát q na k minus 1 deleno q minus 1. Aby bola tá exaktná podoba. No a my teraz urobíme nasledujúcu úvahu. Predstavme si, že mám takúto geometrickú postupnosť, ktorá nie je konštantná, to znamená to kvéčko. Pre jednoducho zatiaľ zoberme si takú postupnosť, že to kvéčko je väčšie ako 1. Takže čo sa deje v tej postupnosti? Nie, že tá postupnosť rastie. Hej, začal, Ačko je kladné, hej, lebo my robíme s nejakými počtami krokov, počty krokov sú vždy kladné. Takže máme, začneme od nejakého kladného čísla a vždy ho prenásobíme niečím väčším ako 1. Takže máme postupnosť geometrickú, ktorá postupne rastie. No a to, čo ja teraz tvrdím, je, že ak ma zaujíma, že ako rýchlo rastie, ako funkcia toho káčka, tak dobrý spôsob, ako odhadnúť sumu tej postupnosti, je proste sa pozrieť na jej najväčší člen. Dobre, najskôr intuícia k tomuto. Zrejme ste už videli takú tú najzákladnejšú jednu 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16 plus 32 plus 64 a tak ďalej. Hej, toto je postupnosť, ktorá má kvocient rovný 2. No a čo sa v nej deje? Každý ten ďalší člen je približne rovný súčtu tých predchádzajúcich. Keďže každý ten ďalší člen úplne presne je súčet tých predchádzajúcich je minus 1. Takže tu na to bolo 1 a plus 1 je 2. 1 plus 2 je 3 a plus 1 je 4. Toto je 7 a plus 1 je 8. Indukciou sa ľahko dokáže, že je to tak aj ďalej. Hej, alebo vlastne, keď si to môžeme kresliť ako štvorčeky. Máme 1 štvorček, potom máme 2 štvorčeky a potom máme 4 štvorčeky a vždy sa to skoro zdvojnásobí tá plocha toho. Rovnako dobre sa dá dívať na to postupne opačným smerom. Keď máme postupnosť, ktorý kvocient je 1 polovica, tak čo sa tam deje? Keď si predstavíme štvorec zo stranou 1, tak máme postupne polovicu, štvrtinu, 8, 16 a tak ďalej. A všetky tie ďalšie členy dokopy v súčte sú menej ako ten predchádzajúci. To je to isté len z opačnej strany. Takže už keď máme kvocient 2, tak tento tu na posledný člen je zhruba polovica celého toho súčtu. Keby sme mali kvocient 3, tak ten posledný člen by bol zhruba 2/3 celého súčtu.
No a toto tu nám platí úplne vo všeobecnosti. Prečo je tomu tak? No pozrime sa na túto exaktnú hodnotu, že čo nám vyšlo, že toto je ten súčet. No a toto si môžeme teraz ešte nejako upraviť. Že to je čo? To je A krát Q na K minus prvú krát Q deleno Q minus 1 a minus A deleno Q minus 1. Sme si to nejako rozpísali. Hej, rozbil som to na dva zlomky v tomto minuse a potom ešte toto Q na K to som si rozdelil na K minus prvú a ešte prvú. No a teraz toto je ten posledný člen, ktorý postupne z Kčko rastie. Toto tu na Q deleno Q minus 1 je nejaká konštanta, ktorá ostáva stále rovnaká. A toto tu A deleno Q minus 1 je nejaká konštanta, ktorá ostáva stále rovnaká a nerastie. A keďže toto rastie, tak toto tu na ako funkcia je asi to veľmi silnejšie ako toto. Takže z celej tejto matematiky hlavný pre nás dôležitý záver, keď máme geometrickú postupnosť, geometrický rad, ktorý všetko je kladné a rastie, tak asymptoticky je jedno, či sa pozeráme na jeho súčet, alebo či sa pozeráme na jeho posledný člen. Takže ten súčet celého toho radu je ten posledný člen, ale prenásobený nejakou konštantou. Hej, pre Q rovné 2, tá konštanta je 2 deleno 1, čiže 2, pre Q rovné 3 by to bolo 3 deleno 2, 3 polovice, posledný člen krát 3 polovice je približne celý ten súčet. Keby ten kvocient bol 1,1, tak tu máme 1,1 deleno 0,1, to je stále 11, hej? Takže stále je to nejaká fixná konštanta. Takže keby sme mali takú postupnosť, že A, 1,1A, 1,21A, pomalšie to rastie ako krát 2, ešte stále by platilo, že súčet celej postupnosti vieme zapísať tak, že to je v princípe posledný člen krát 11. Takže vždy je to posledný člen krát nejaká vhodná konštanta. No. A teraz celý tento tu na záver už zoberieme ako hotovú matematickú vec a pozrieme sa, čo to hovorí pre nás. My tu na chceme nasčítovať túto konkrétnu geometrickú postupnosť, že koľko je tam v celom tom strome dokopy práce. Ak teraz ten kvocient Q je menší ako 1, tak máme geometrickú postupnosť, ktorá sa postupne zmenšuje. V koreni toho stromu sa udialo nejaké množstvo práce, v tej ďalšej vrstve dokopy je menej, ešte menej, ešte menej a tak ďalej. Takže celkové množstvo práce v celom tomto vieme teraz odhodnúť tým najväčším členom, to je tento v tom koreni. Takže ak ten kvocient vyjde menší ako 1, tak tá funkcia t patrí do n na c. Hej, toto tu na kvocient menší ako 1, teda ľudovo ľudskou rečou povedané znamená toľko, že celá tá práca, ktorá sa udeje počas tých rekurzívnych volaní, je zanedbateľne malá v porovnaní s tým množstvom práce, ktoré urobíme v samotnom tom koreni predtým a potom ako tie rekurzívne volania. Takže takéto prípady môžu niekedy nastať, poznáme aj naozaj aj takéto algoritmy, robíme tam nejaké rekurzívne volania, ale celý ten čas, ktorý sa nimi strávi, je tak zanedbateľne malý, že proste zvíťazí preváži to už len tá samotná práca v tom koreni. Čo sa deje pre Q rovnej 1? Pre Q rovnej 1 máme tu nejaké množstvo práce, tu na to isté množstvo práce a tak ďalej. Toto je presne ten prípad, ktorý sme videli už pri Mercorte. Čo sa tam udeje? No celkové množstvo práce je potom práca na jednej vrstve krát počet vrstiev. Čo je počet vrstiev? Počet vrstiev je počet krokov, ktorý je potrebný na to, aby sme sa z NK dostali na podproblémy konštantnej veľkosti. A keďže už vždy delíme tú veľkosť problému Bčkom, tak vrstiev je Bčkový logaritmus čísla N, možno plus 1 zaokrúhlené vhodne nahoru. No a vieme, že, teda, že ak tá báza toho logaritmu je čokoľvek väčšie ako 1, a to by sa patrilo, že väčšie ako 1, ale keď budeme vyrábať väčšie problémy ako pôvodný, tak sme dospeli. Takže keď tie problémy zmenšujeme, to Bčko je niečo väčšie ako 1, tak je úplne jedno, že aký je to logaritmus. Takže v tejto strednej vetve, keď Q je rovné 1, tak máme tu prácu na hoci ktorej jednej úrovni, a to vieme z koreňa, že to je n na c, ale pribude nám krát počet tých úrovní, takže v tejto možnosti Q rovné 1
je výsledok, ktorý dostaneme, že tá časová zložitosť je n na c krát logaritmus n. Dobre, v tejto chvíli si môžeme uvedomiť, že čo by sa stalo pre tento merge, kde sa delilo na trojice. Teda na tri časti každého pole, až kým sa nedostali nejakým len dvoja jednoprvkovým, ktoré sme potom už ručne usporiadali. A bolo 3, B bolo 3, C bolo 1, dosadíme sem. 3 deleno 3 na prvú je práve stále jednička. Takže aj keby sme pre merge, ktorý delili na 3 kusy, urobili takúto analýzu tej časovej zložitosti, tak by sme dostali presne tento záver. Jeho časová zložitosť asymptoticky je stále teta n krát log n. Takže čo sa týka asymptotickej časovej zložitosti, je úplne jedno, či v Mercote delíme na polovice alebo na tretiny, tak či takto vyjde tých zaručených n krát log n. Jediné, v čom sa budú tie dva algoritmy, tie implementácie líšiť, budú teda nejaké konkrétne konštanty. A to, že či je lepšie deliť na polovice, tretiny alebo na 7 kusov, tak to bude aj téma prvej domácej úlohy, ktorá sa čoskoro zjaví na webe, zrejme niekedy zajtra. Takže zhruba od zajtra nejaký týždeň času bude na prvú domácu úlohu, kde si budete niečo s týmto súvisiace programovať. No, a ostal nám teda posledný prípad. Ostal nám prípad Q väčšie ako 1. Takže opäť sčítujeme všetku tú prácu, ktorá sa stane počas tej rekurzie. Máme nejakú prácu v koreni, potom viacej práce, Q krát viacej práce tu, ešte viacej práce tu, ešte viacej práce tu na a tak ďalej. Takže teraz by sme chceli spraviť v podstate ten odhad, že celkovú tú prácu, celý ten súčet, odhadneme to prácou na tej poslednej úrovni, prácou v listo. No a tu by sme teraz mohli robiť celú tú matickú úvahu tak úplne hrubou silou, že vyjadríme si, že to kvéčko je ten logaritmus, tam už by sme museli teraz byť presní s tými plus minus jedničkami, potom by sme ho dosadili sem do toho exponentu a potom by sme to masírovali, aby nám z toho niečo pekné vyšlo. No lenže my môžeme tento istý odhad, že koľko práce sa udeje v listoch, urobiť aj o mnoho šikovnejším spôsobom. A to akým? No to spravíme to takým spôsobom, že my vieme, akú hĺbku má tento strom. My vieme tým pádom porátať, koľko presne bude mať listov. Hej, keď máme hĺbku b-čkový logaritmus n a každá tá vrstva sa rozvetuje na a, každý ten vrchol, tak na tej spodnej úrovni bude a umocnené na b-čkový logaritmus n tých listov. A zase mali by tu byť nejaké horné celé časti, mali by tu byť pre presnosť nejaké ďalšie tie technické detaily, ktoré spokojne zanedbáme a už niekto iný sa za nás presvedčil, že to môžeme urobiť. No a máme teda takýto počet listov v tom strome, asymptoticky, aspoň je to dobrý odhad. No a keďže tie listy každé obsahujú problém nejakej konštantnej veľkosti, tak v každom z tých listov sa udeje len konštantné množstvo práce. Takže celková práca, ktorá sa udeje vo všetkých listoch, je veľmi jednoducho priamo úmerná ich počtu. A to je toto číslo a na b-čkový logaritmus n, alebo už minula vieme, sme si tu na prehrizi sa nejako matikou, že to je to isté ako n na b-čkový logaritmus a. A tým pádom v tejto tretej možnosti ten záver, ktorý dostávame, je, že tá časová zložitosť t je funkcia, ktorá patrí do triedy n na logaritmus o základe b čísla a. No a tým sme teraz skončili celú tú analýzu, že toto sú všetky prípady, ktoré v tom našom zjednodušení mohli nastať. Ak sme mali taký algoritmus, ktorý sa vetvil len málo a tie podproblémy, ktoré vyrábal, boli v nejakom zmysle malé, takže ten kvocient vyšiel menší ako 1, tak skoro všetká práca sa udiala v koreni toho stromu. A mohli sme to odhadnúť takto. Ak sme mali algoritmus, ktorý sa vetvil veľa, alebo vyrábal zase ešte dosť veľké podproblémy, takže kvocient vyšiel väčší ako 1, tak tá časová zložitosť vyšla takáto. Tam vyjde práve ten škaredý logaritmus v tom exponente. No a ak sme mali tú zlatú strednú cestu, že to presne vyvážilo, tak vtedy sme dostali ten prípad, ktorý vyzeral ako pri Mercote, že každá tá vrstva obsahovala rovnako veľa práce a tým pádom celková časová zložitosť bola práca na jednej vrstve krát počet vrstiev. Toto tu na celé dokopy má meno Master Theorem. A pod týmto menom, ak by ste to niekedy v budúcnosti potrebovali, tak to nájdete aj na Wikipedii, aj v odbornej literatúre.
Presnejšie nájdete tam pravdepodobne ešte trošku všeobecnejšiu verziu ako túto, čo sme si ukazovali. To znamená, že toto tu na tentoto záver, dokonca ešte jeho nejaká troška podrobnejšia funkcia, je naozaj aj poriadne lepšie ako ja tu na tabuli. Dokázané matematické tvrdenie, že hociaká funkcia, ktorá spĺňa nejakú takúto rekurenciu, tak má potom asymptoticky takúto vypočítanú rýchlosť rastu. Dobre, v tomto okamihu nejaké otázky? Pokiaľ nebudú žiadne otázky, tak to zotriem a posunieme sa k nejakej ďalšej téme. Pre potreby tohto predmetu uzavreli tému rekurzívnych algoritmov a ich časovej zložitosti. Samozrejme, zďaleka to nie je uzavreté v zmysle nejakej trebárs aj praktickej potreby v tejto oblasti. Existujú konkrétne známe algoritmy, ktoré trebárs takéto delenie na tie podproblémy nerobia rovnomerne. Že budú mať problém takéto veľkosti a tie rekurzívne volania budú na problém takej veľkosti a potom na problém takej veľkosti. Tam by samotná master theorem sa nedala použiť, lebo proste nepasuje to na tento pattern, ale treba spraviť túto konkrétnu funkciu, tá úvaha s tým roztresaním stromu a nasčítovaním práce v ňom po vrstvách stále ešte vedie k úspešnému riešeniu, úspešnej analýze toho, že ako rýchlo vlastne tá funkcia rastie. Dobre, kontrola, ako sme na tom s časom. No, zhruba v polovici sme dnešnej prednášky. Dobre, druhá téma, ktorú dnes začneme, bude téma, ktorá sa bude týkať analýzy algoritmov a analýzy, tentoraz už dátových štruktúr, ktoré nebudú v nejakom zmysle uniformné. Budeme sa pozerať chvíľu na to, čo sa môže diať v situáciách, kedy niektoré operácie trvajú dlho, niektoré operácie trvajú krátko, že vám to celé bude dobré. Není taký prvý náčrt tohto sme už videli, keď sme si tu naukazovali pár prednášok dozadu. Algoritmus, ktorý postupne prechádzal nejakými dvomi pointrami po poli a hľadal úsek, ktorého súčet by bol presne S. Tam sme mali presne takú nejakú úvahu, že ak sa na to pozerám ako na dva cykly v sebe, tak dostanem nejaký horný odhad, že tento cyklus sa vykoná najviac n-krát a v rámci každej iterácie tento cyklus sa vykoná najviac n-krát, takže dokopy určite viem zaručiť, že horšie ako n na druhu to nebude. Ale potom sa ukázalo, že keď spravíme nejakú jemnejšiu úvahu, takže síce pre konkrétne posunutie ľavej hranice občas sa mohlo stať, že tú pravú hranicu som posúval veľakrát, ale nemohlo sa to stávať často, lebo dokopy za beh celého algoritmu sa dalo ukázať, že aj tá ľavá hranica, aj tá pravá hranica, každá z nich zvlášť, sa posunula na najvýš n krát. No a práve takéto nejaké veci my budeme chcieť teraz lepšie vedieť analyzovať, lepšie vedieť popísať. Prečo je to tak a na čo budeme potrebovať tieto ako nový nástroj? Totiž doteraz sme sa bavili v podstate výlučne o algoritmoch. Algoritmus je v princípe také kladivo, jednorazové. Mám dáta predstavujú nejaký problém, ktorý potrebujem vyriešiť, pobúcham po nich kladivom a mám z toho nové dáta, ktoré vyzerajú trocha ináč, viacej pláca to. Hej, takže algoritmus je niečo, čo jednorazovo spracuje dáta, dostane vstup, časom vypluje výstup. U algoritmu sa snažíme odhadnúť, ako dlho mu celý ten proces trvá. Od okamihu, kedy dostal vstup, po okamihu, kedy už má vypočítaný vypnutý výstup. Dátové štruktúry, alebo teda spisovne po slovensky by to myslím, že malo byť údajové štruktúry, ako sa nám jazykoví puristi snažia vyjadriť. To sú krabice. A tieto krabice budeme používať dlho. Budeme ich používať počas behu programu. V tej krabici budú nejakým spôsobom uložené dáta a my k ním nejakým spôsobom budeme pristupovať, budeme ich modifikovať. Takže môžeme si to predstaviť tak, že krabica má zvonka nejaké užívateľské rozhranie. Má tam nejakú dieru, cez ktorú môžeme vhadzovať nové prvky dnu.
má tam nejaké tlačidla, ktoré keď stlačíme, tak sa niečo stane, nejaký prvok nás za sebou vypadne napríklad, alebo zasvieti sa zelená alebo červená kontrolka podľa toho, či tie prvky vnútri majú nejakú vlastnosť. Môže tam byť senzor, do ktorého niečo ukážeme, on si to pozrie a potom podľa toho niečo spraví. Takže keď sa my budeme baviť o nejakých týchto dátových štruktúrach, tak budeme rozlišovať tieto dva pohľady. Jeden z nich je ten pohľad zvonka na tú krabicu. A ten pohľad zvonka je o tom, že aké možnosti, aké nástroje nám tá krabica ponúka, aké tlačidlá presne na nej sú a čo tie tlačidlá robia. Takže tomuto tu nás sa občas zvykne hovoriť abstraktná dátová štruktúra. Ak sa sústredujeme na to, že ktoré operácie tá krabica vie robiť. No a potom existujú konkrétne dátové štruktúry, konkrétne implementácie, čo znamená, že sa pozeráme teraz dovnútra tej krabice. Čo tam vnútri v tej krabici beží, akým spôsobom sú tam tie údaje organizované, akým spôsobom sa spracúvajú, prehadzujú v tej pamäti, vždy keď príde nejaká požiadavka, vždy keď ten užívateľ zvonka stlačí to tlačidlo. No a oba tieto pohľady sú dôležité. Ten vonkajší pohľad je dôležitejší väčšinou v praxi v zmysle toho, že veľmi často tieto dátové štruktúry sú niečo, čo my potom už hotové zoberieme zo štandardnej knižnice programovacieho jazyka a potom potrebujeme používať. Takže nás bude zaujímať častejšie, ako taký, keď budeme prakticky programovať, častejšie nás bude zaujímať ten pohľad zvonka. To znamená, aké typy krabíc existujú, čo ktorá z nich dokáže robiť. A jedna dôležitá vec, ktorú pri tom pohľade zvonka budeme väčšinou chcieť, a väčšinou sa teda nachádza potom v dokumentácii toho programovacieho jazyka, sú záruky zase na nejakom zmysle špecifikovanú časovú zložitosť. No a ako sa dá vôbec udávať časová zložitosť pre operácie s takouto dátovou štruktúrou? To, čo sa u veľkej väčšiny tých dátových štruktúr ukáže, je, že čas behu konkrétnej operácie, že napríklad vhodnúť nový prvok, alebo stlač tlačidlo, ktoré má na výstup vybrať prvok, ktorý má najväčšiu prioritu a treba ho prvý teraz spracovať, alebo niečo podobné. Každá takáto operácia, jej čas behu bude závisieť primárne od toho, koľko už iných tých vecí sa nachádza vo vnútri v tej krabici, koľko záznamov tam momentálne máme uložených. Prečo? No lebo väčšinou to nebude také ľahké, že len zoberiem prvý z kraja a dám ho na výstup. Keď to je prvý z kraja a dám na výstup, tak to je niečo, čo beží v konštantnom čase a nezáleží na tom počte. Ale veľmi často to bude také, že oni sú tam, tie údaje sú nejakým spôsobom v tej pamäti poukladané šikovne, aby sme vedeli, kde čo máme. A vždy, keď sa stane nejaká zmena, niečo treba pridať, niečo treba vybrať von, tak to znamená, že to treba celé nejako preusporiadať, aby to stále malo tie dobré vlastnosti. A ten čas potrebný na to preusporiadanie je práve ten čas od okamihu, kedy užívateľ stlačí tlačidlo, že hej, ja chcem nejaký výstup, po okamihu, kedy ten výstup naozaj dostane. A čím viac toho máme v tej krabici uloženého, tým dlhšie väčšinou trvá, kým tomu užívateľovi vieme dať výstup. Takže podobne ako u algoritmu, kde sme robili tie časové odhady ako funkciu veľkosti vstupu, tak u dátových štruktúr tie časové odhady sa robia ako funkcia toho, že koľko tých údajov sa momentálne vnútri v krabici nachádza. No a ako sa ukáže, v mnohých situáciách, skoro vždy v praxi, sa tieto odhady dajú veľmi dobre robiť rovnako ako pre algoritmy. Že v podstate sa sústredíme len na najhorší možný prípad a povieme, že každá operácia s takouto krabicou beží v čase rádovo logaritmus n, kde n je počet prvkov. To by bola dobrá krabica, lebo keď v nej je milión prvkov, tak to znamená, že po nejakých 20 logických krokov dostaneme vždycky výsledok. Logaritmus milióna dvojkový je zhruba tých 20. Takže veľmi často takýto odhad nám bude stačiť, ale nie vždy. Občas sa stretneme s krabicami, občas sa stretneme teda s dátovými štruktúrami, ktoré niekedy budú rýchle, niekedy budú pomalé, a tam budeme potom chcieť tú analýzu robiť nejakým trošku jemnejším spôsobom. Aby sme sa k tomuto priblížili, rozpovieme si dneska vo zvyšku prednášky príbeh o smutnom žeriavníkovi. Príbeh o smutnom žeriavníkovi bude sprevádzaný niekoľkými veľmi amatérskymi obrázkami. Ako to vyzerá? Hlavným hrdinom celého tohto príbehu, okrem samotného smutného žeriavníka, budú kontajnery. A keď teraz hovorím kontajnery, tak nemyslím také tie nádoby na smeti,
A myslím tie také kvádrovité kovové krabice, ktoré sa na seba celkom rozumne dajú spekovať. Hej. Dá sa to tak všetko ukladať vedľa seba na seba. Keď si niekde objednáte nejaké nové šaty, alebo dojdete taká Teska a tam si chcete kúpiť, tak to sú šaty, ktoré boli ušité niekde v Číne. Potom boli nadrbané do takejto krabice. Tá krabica sa hodila na nejakú loď. Loď to preplavila krížom niekde na juh Talianska, tam to vyložili na breh. Na brehu to naložili na kamióny alebo na nejaký vláčik. Vláčik to doviezol zase niekde bližšie. Hej, tie krabice majú tú vlastnosť, že celkom dobre sa skladujú. A keď to s nimi nepreženiete, tak sa dajú aj ukladať na seba. Keď to s nimi preženiete, tak potom kľúčové slovo do Google Images je failboat. Predpokladám, že mnohí ste už videli, že ak to celé to potom to hodil dopadlo. Každopádne, tieto krabice sú celkom zaujímavá vec sama o sebe. To vôbec nesúvisí s témou, ktorú potom s nimi nebudeme robiť, ale oni sú zaujímavé. Napríklad tým, že v súčasnej dobe už tie krabice sú pomerne smart a vedia kopec vecí o sebe robiť. Ja som voľa kedy pradávno som bol v Curychu chvíľu pozrieť v IBM Research, keď zrovna tam jedno ich oddelenie robilo na vývoji nejakých senzorov pre tieto krabice. Bola to strašná zábava. Pozerať, že čo tam všetko majú vymyslené, všetko vtedy prototypy. Teraz už mnohé veci z toho sú bežné. Akože tie krabice pomerne často už majú v sebe nejaké GPS-ko a vedia sa hlásiť, že kde zhruba sú. Ale zaujímavé je napríklad, že keď prevážete rôzne typy tovaru, tak môžete mať nejaké také požiadavky typu, že teplota v tej krabici vnútri by nemala prekročiť nejakú hranicu, alebo tá krabica sa nesmie nakloniť o viac ako 10 stupňov proti tomu pôvodnému stavu. A je celkom zaujímavé na všetky tieto možné požiadavky z praxe, ktoré je celkom dosť si rozmýšľať, že ako sa to dá vôbec robiť. Sranda je, že napríklad niektoré tieto senzory, treba, keď som spomínal to naklonenie, tak senzory, ktoré sa na toto myslím, že aj dnes ešte používajú, vôbec nemajú elektroniku. To sú proste čisto mechanicky vyrobené šikovné veci, ktoré môžete sa na tým skúsiť zamyslieť. To je náhodou celkom dobrá úvaha na doma, že ako by ste spravili nejaký senzor, ktorý vie spoznať, že bol naklonený o viac ako 10 stupňov. Keď ho nakloníte 10 stupňov, tak sa niečo stane, čo sa už nedá rozumným spôsobom odstať. No dobre, ale späť k nášmu príbehu. Ideme sa pozrieť na jedno konkrétne mališké prístavisko, kam lodičky vozia takéto kontajnery a kde ich náš smutný žeriavník, hlavný hrdina, musí vykladať na breh. Takže čo máme? Máme nejakú rieku, náhodne plaviacu sa od svojho pramenia niekde do mora a od mora po tej rieke hore postupne prichádzajú nejaké lodičky. Raz za čas príde nejaká lodička, pre jednoduchosť tie lodičky moc sa nezmestia, takže keď príde nejaká lodička, tak oni sú zväčša také dosť malé. A na takej tej malej lodičke sa privezie jeden konkrétny ten kontajner, ktorý treba vyložiť niekam na breh. Na brehu stojí žeriav. Som hovoril, že bude to dneska. Bude tam má kabínu, v kabíne žije na šlinku žeriavu. Je nejaký drhák alebo čo, nejaké také prísusné magnetické zariadenie, ktoré vie dvíhať a spúšťať tie jednotlivé kontajnery. To je protiváha, to sú také betonové bloky, aby sa to celé neprevážilo. Dobre, ako som už spomínal, tak dobrá úloha na zamyslenie doma je ten senzor na tie naklanenie. Ešte o mnoho lepšia úloha na zamyslenie doma. Viete, ako vznikne žeriav? Hej, už ste videli určite nejakú stavbu 12 poschodového domu a teraz sú tam žeriavy, ktoré teda tie veci vykladajú na strechu. Ale na to, aby ten žeriav bol vyšší ako to, čo idete stavať, tak by sa zdalo, že potrebujete ten žeriav najskôr postaviť z tých častí. A na to, aby ste postavili žeriav nejakej výšky, nepotrebujete náhodou žeriav ešte väčšej výšky, ako potom postaviť ten žeriav. Takže ak ešte neviete odpovedať na túto otázku, tak zase doma je to niečo, čo si chcete vygoogliť a zistiť, že to funguje. Je viacero správnych odpovedí, tak je viacero rôznych typov žeriavov a konštrukcií, že ako toto celé môže fungovať. Možno na budúce môžem nejaké povedať, ak, to, ak sa vám to nepodarí nájsť, že ako, kde sa vlastne vezme na stavbe žeriav. Dobre, tak každopádne tento náš, ktorá tam existuje a je dostatočne vysoký a všetko,
V čom je problém? A prečo je ten náš žiriavník smutný? No on, keď prídu loďky, tak musí vždycky, keď príde loďka, vtedy musí zobrať kontajner z tej loďky a vyložiť ho niekam na breh. So far so good. Čo sa deje na brehu? Na brehu, tu na niekde, je obratisko pre kamióny. Kamióny prichádzajú, kamióny odchádzajú. Kamión zase. Pre jednoduchosť budeme, Marko šoféra môžete nakresliť, budeme predpokladať, že kamión tiež pre jednoduchosť má miesto na jeden takýto kontajner. To znamená, vždy keď príde kamión, tak by sa od toho žeriavníka očakával, aby mu teda naložil nejaký kontajner a ten kontajner si potom odvezie niekde ďalej do nejakého distribučného skladu. No a to by bolo celkom easy. Hej, že ja by bol celkom spokojný, lebo čo by stačilo robiť, je, že vždy, keď dojde kontajner, hodím ho na breh, a vždy, keď dojde auto, tak z brehu hodím nejaký kontajner na to auto a pošlem ho preč. Lenže tie kontajnery patria rôznym firmám, majú rôzne destinácie a majitelia boli veľmi neradi, keby sa tam niektoré kontajnery teraz týždeň sedeli niekde na spodku kopy, lebo nestíhali chodiť kamióny. Takže majú s majiteľom prístaviska podpísanú dohodu, že v tom poradí, v akom tie kontajnery budú loďky privážať, tak v tom poradí tie kontajnery aj musia ďalej na tých kamionoch odchádzať. Stále by bolo všetko v poriadku, stále by ten žeriavník mal úplne v pohode život, keby čo? Keby mal na zemi okolo svojho žeriavu dosť miesta. Hej, keby mal tam kopec miesta, tak by to bolo úplne easy. Dojde nová lodička, donesie kontajner, tak ho hodím hocikam na lúku, kam sa dá, otočím sa tým žeriavom. A teraz vždy si pamätám, že v akom poradí tie veci prišli a vždy, keď príde kamión, tak sa len otočím, zoberiem tú vec, ktorá práve má odísť, položím na kamión, vec ide preč. Lenže, a tu sa dostávame k pointe celého príbehu, žeriavník je smutný preto, že jeho prístav je veľmi malý, všade okolo sú ostré skaly a podobné nehostinné končiny, jediné čo má, na brehu sú dve miesta, kam sa kontajner zmestí a dá rozumne položiť. Takže nič iné mu v podstate neostáva, ako kontajnery nejakým spôsobom ukladať na seba. No a tu už sme pri kamení úradu. Prečo? No, lebo príde loďka, dovezie kontajner, pre jednoducho spôsobne, že to je číslo 1, žeriavník ho hodí sem. Príde loďka, dovezie ďalší kontajner, žeriavník ho hodí sem. Teraz už tak dúfa, že už by sa mohol ukázať nejaký kamión, ale kamionisti momentálne štrajkujú, tam stoja niekde na tri kraji diaľnice a fajčia cigarety. Dojde loďka, donesie kontajner číslo 3. Žeriavník si tak hovorí, že no dobre, tak nechám si tú jedničku odkrytú, keby došiel už niekto, dám trojku sem na dvojku. No čo človek nechce, dojde ďalšia loďka, donesie 4, tak to dá sem. Dojde si je 5, tak si povedal, dobre, tak dám ju sem. No a teraz príde kamión a kamión povie, no tak nalož mi ten najstarší kontajner, čo tam máš, nalož mi tú jedničku. Tak kamión, tak teraz žeriavník zalobí rukami, že no dobre, no. Tak prehodím tú 5 z tejto kopy na túto kopu, no dobre, a tu máš tú jedničku a chod z ňou preč. Dojde ďalší kamión a povie, no tak nalože mne jeden kontajner, žeriavník sa chytí za hlavu, že úplne, no ja ju dvojka, úplne na spodku kopy, no dobre, no tak teraz spravím. Tak prehodím 5 sem, no a potom prehodím 4 sem. Doma deti hladujú, žena ma už týždeň poriadne nevidela, keď dojdem domov, som unavený, na nič sa nezmôžem, no tu máš tú dvojku, chod s tým do kelu. Príde ďalšia lodička, donesie 6, 6 pôjde sem, príde ďalšia lodička, donesie 7, 7 pôjde treba sem. Príde kamión, tak musíme 7, sme hlúpi, dali sme ju sem na ruke, musíme opravať sem. A potom môžeme tú trojku naložiť. No a takto to teda s tým smutným žeriavníkom doteraz chodilo. Teraz prichádzame k slovu my informatici. A otázka, či chudákovi smutnému žeriavníkovi vieme nejakým spôsobom pomôcť. To znamená, skúsme mu vymyslieť nejaký spôsob, akým si má tie kontajnery na tom brehu organizovať, aby vedel robiť nejaké rozumné záruky. Mohol by
ideme na striedačku vždycky na jednu kopu. Mohol by dávať na striedačku na jednu a druhú kopu, dobre. Takže povedzme, keby prvých 6 udalostí, ktoré sa v rámci dňa stanú, boli vodičky, tak pri tom tvojom návrhu by to vyzeralo nejako tak. Dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čo sa teraz stane, keď príde kamión? Potrebujeme sa dostať k jednotke. Takže na to, aby sme sa dostali k jednotke a vedeli ho na ne naložiť, tak všetky tie zvyšné veci, lúb pre kamióny si skrátime na toto miesto, tu sa bude nakladať, aby sa nám zmestili naše veľké štolsy a žeriav tiež narastie potom podľa potreby. Takže keď mu teraz chceme naložiť jedničku na kamión, tak musíme presunúť 5 a 3 postupne sem, najskôr 5, potom navrch 3 a teraz jedničku môžeme naložiť na kamión. Zatiaľ to nevyzerá, že sme si nejako pomohli, lebo čo bude teraz problematické. Keď budeme chcieť dávať dvojku na ďalší kamión, tak postupne musíme prehádzať všetky tieto veci. Trojka sa tým ocitne zase na spodku. Takže vyzerá to, že sme si narobili tej roboty úplne najviac, ako sa len dalo do konca. Môžeme to urobiť tak, že jedna kopa bude stále usporiadaná, akože v správnom poradí a druhá bude v tom opačnom. No a to bude ako presne fungovať. Takže teraz prichádzajú ti nejaké veci, nejaké tieto lodičky postupne privážajú, čo s tým robíš? Tak hodím akože najprv jednotku na ľavo, potom budem všetky doprava ukladať, kým proste nepríde nejaký kamión. 2, 3, 4, prišiel kamión, dám mu jednotku. Prišla ďalšia lodička. Čiže berem akobyže z ľavého stále, ak dostanem sa na 0, tak ten pravý akobyže preko presne na ľavo. Dobre, takže teraz keby ešte došli lodičky a dovezli 5, dovezli 6, tak ich ukladáme stále sem. A teraz keď príde kamión, tak prehádžeme všetko toto na ľavú stranu. Povedzme, že úplne všetko, takže postupne by sme prehodili 6 z vrchu, potom 5, potom 4, potom 3. A teraz, keď sme v tejto situácii, už by sa teoreticky dala tá dvojka nakladať rovno na kamión, ale možno niektoré systematickejšie, tak aj najskôr ju dáme sem. A potom ju odtiaľto naložíme na ten kamión. Čo by sme teraz robili, keby v tejto situácii, povedzme, že tá dvojka odišla preč, prišla nová lodička, donesie sedmičku. Zase napravo ideme. No a už začíname tušiť, že tu nás sa niečo pekné systematické deje. Hej, keď teraz ukladáme 7, 8, 9 ďalšie, tak vždy, keď príde kamión, tak odtiaľto môže brať. A tieto tu na ostatné, sú zase z dola hore usporiadané. Keď ich presýpeme potom na tú ľavú kopu, tak na tie budú usporiadané v opačnom smere. Takže najmenšie bude zase hore a zase sa bude dať postupne od nich brať. No a teraz si môžeme spraviť dve úvahy o tejto situácii. Prvá úvaha o tomto konkrétnom spôsobe správy tohto maličkého prístavu je úvaha z pohľadu kamionistu. Úvaha z pohľadu kamionistu je následovná. Že no chodím občas kamionom do toho prístavu a občas sa mi stane, že dostanem rovno kontajner a môžem ísť preč. A občas sa mi stane, že je to strašná otrava, hej, prídem do prístavu a žeriavník mi povie, no tak daj si kafe a chod sa vyčúrať, lebo máš teraz 15 minút. A postupne tam prekladá furt nejaké tieto tu na kontajnery a až potom sa mu dostane ten, ktorý mám odviesť. Takže kamionisti s takýmto riešením prístavu až tak veľmi spokojní nie sú. Hej, raz za čas, keď má smolu, tak sa kamionistovi stane, že musí strašne dlho čakať, kým mu bude naložený kontajner. Na druhej strane, kto má z tohto riešenia najväčšiu radosť? No samozrejme náš donedávna smutný žeriavník. Prečo? Lebo z jeho pohľadu, ako to teraz vyzerá. Minule, keď to robil len tak od oka, alebo keď to robil podľa nejakých menej úspešných pokusov, tak každý ten kontajner musel prekladať veľakrát. Dá sa ukázať, že keď by vám spracúval N kontajnerov, tak v najhoršom prípade až N na druhu rôznych prehodení si vieme vynútiť tým, že to zle ukladá na začiatku. Zatiaľ, čo pri tomto našom návrhu, že máme ako keby vstupnú kopu, že vždy, keď príde lodička, tak vykladáme z lodičky na vstupnú kopu. Potom niekedy, že keď mám výstupnú kopu, keď príde kamión a tu na lodičuje, tak beriem z vrchu, dávam na kamión. A keď sa mi táto minie a tu na nejaké sú a príde kamión, tak všetky tieto presypem z prava doľava. To znamená, raz za čas síce možno robím veľa práce,
ale každý konkrétny kontajner dokopy za celú jeho život v mojom prístave prekladám len trikrát. Raz z loďky sem, raz odtiaľ to sem, raz odtiaľ to na kamión. To tretie by sa občas dokonca dalo vynechať, ale aj keď neoptimalizujeme, tak to vieme odrobiť z hora, trúliť. Takže z pohľadu žeriavníka toto je úplne super algoritmus, lebo na to, aby spracoval N kontajnerov, tak mu stačí 3N operácií so žeriavom. No a to, čo sme teraz videli na celom tomto príklade, hlavne tú úvahu, ktorú sme o tom robili z tých dvoch rôznych pohľadov, tomuto celému sa hovorí amortizovaná časová zložitosť. Amortizácia doslova znamená umŕtvenie a toto magické slovo sa používa hlavne v účtovníctve, také tie veci, ako že ste živnostník, kúpite si auto, tak síce ako jednorazovo zaplatíte tedy tú cenu auta, ale tie náklady za to auto si môžete rozrátať do toľkých rokov, koľko ho používate. A keby ste si ho zobrali na leasing, tak sa to naozaj stane, rozrátate si tie náklady a budete ich platiť každou z tých rokov, keď to auto používate. Tak niečo podobné sa deje aj tuna. Že občas ten algoritmus jednorazovo má nejaké veľké náklady, že zrazu musí robiť pomalú operáciu, veľa fan preorganizovať vnútri v tej dátovej štruktúre, v tom prístave, ale za odmenu mu je to, že tá cena sa potom ako keby rozráta, vyváži tým, že potom následne bude nasledovať veľa operácií, ktoré budú rýchle. Keď raz prehádžem veľa kontajnerov na túto kopu, tak to znamená, že potom veľa kamiónov budem vedieť v konštantnom čase obslúžiť zase. No a ako som tu už predtým spomínal tie dátové štruktúry, tak práve toto sú dva možné pohľady na to isté, že čo sa tu nadieje. My máme vlastne nejakú dátovú štruktúru, to je ten prístav. Ona vie spracovať operácie dvoch typov. Vie spracovať operáciu, že prišiel nový prvok, prišiel loďka s kontajnerom a vie spracovať operáciu, že vyber mi von ten prvok, ktorý vnútri sedí najdlhšie. To znamená, z pohľadu takto zvonka, toto maličké prístavisko je vlastne obyčajná fronta, obyčajná taká dátová štruktúra, občas sa tomu zvykne hovoriť, že first in, first out, kto prvý vošiel dnu, ten musí prvý aj ísť von. A to, že sme si my vlastne ukázali, je, že ako vieme šikovným spôsobom takúto frontu, dátovú štruktúru, že prvý vôjde, prvý vyjde, implementovať pomocou dvoch kôpok týchto tu na kontajnerov. Každá tá kôpka je vlastne zase zásobník, to znamená last in, first out, čo bolo posledné vložené na vrch, to je to, čo prvé musíme vybrať. Takže žeriavník má k dispozícii dva zásobníky a pomocou nich týmto šikovným spôsobom vyrobil frontu. No. A teraz, ak sa na túto dátovú štruktúru a na takúto jej implementáciu pozeráme zvonka, tak ak by sme chceli dať záruku o konkrétnej jednej operácii, tak vieme dať aké záruky. Záruky, ktoré vieme dať pre jednu operáciu, sú následovné. Vložiť vieme zaručenie v konštantnom čase. Hej, príde loďka, zoberiem kontajner z nej, vyhodím niekam na breh. Takže to sa udeje vždy v konštantnom čase. Ale jediná záruka, ktorú vieme dať pre výber, je, že každý výber beží v najhoršom prípade v čase lineárnom. Prečo? No, lebo môžeme mať smolu, že zrovna my sme ten konkrétny kamionista, ktorý keď príde, tak tu na je všetký N tých kontajnerov aktuálne navázaných, tu na nie je žiaden, a že ja teraz bude robiť tých N krokov na to, aby som tam upratal, aby všetky tie kontajnery presýpal z vstupnej kopy do výstupnej. Takže ak nás trápi záruka na časovú zložitosť jednej operácie, tak toto sú najlepšie záruky, ktoré môžeme dať. A toto by bolo relevantné napríklad v systémoch, ktoré sa snažia byť nejakým spôsobom responzívne. To znamená, pokiaľ potrebujeme robiť systém, ktorý musí dávať dobré záruky, že každú jednu nejakú požiadavku užívateľa musí spracovať veľmi rýchlo, tak takáto konkrétna dátová štruktúra by sa v ňom nedala použiť. Prečo? Lebo tie prípady, kedy zrovna ten výber vyjde strašne pomaly, tak by nám mohli prekážať. Takže ak potrebujeme mať naozaj záruku, že každá jedna operácia bude rýchla, toto nie je dobrá dátová štruktúra. No lenže, my sme videli,
že tu platí nejaká jemnejšia analýza. My sme si, keď sme si spravili nejaký, nie taký lokálny pohľad, že koľko môže trvať jedna operácia, ale zobrali sme taký globálny pohľad, že začali sme ráno, prístav bol prázdny a postupne prišlo N lodičiek, N kamiónov, takže došlo N prvkov dnu, vyšlo N prvkov von, spracovali sme takúto postupnosť 2N príkazov, tak sme si vedeli spočítať, že počas celej tej postupnosti dokopy sa spravilo na najvýš 3N prehodení nejakého prvku z jedného miesta na druhé. Takže o tejto našej dátovej štruktúre budeme povedať takú presnejšiu informáciu teraz, že keď budeme mať N operácií, tým, že začíname s prázdnou dátovou štruktúrou, tak akákoľvek postupnosť N operácií bude dokopy mať časovú zložitosť o N. A teda keď si to rozrátame, v priemere na jednu operáciu bude pripadať len konštantne veľa krokov. Toto tu na nie je priemer v takom zmysle, ako bol priemer napríklad u nejakého quicksortu, že keď budeme vyberať nejaké pivoty, tak občas niektoré budú dobré, niektoré zlé, ale v priemere ten algoritmus bude bežať dobre. Toto tu na je stále ešte záruka. Toto tu na ON, že dokopy tých N operácií bude teda na najvyššie toľko, je pre úplne ľubovoľné poradie tých operácií. To znamená, že keď povieme, toto tu na tvrdenie, prečo keď ho povedal formálnejšou podobou, že nie len, že táto zložitosť výber má v najhoršom prípade časovú zložitosť lineárnu, takže jeden pravdivý výrok bol, že vyberanie z takejto dátovej štruktúry má lineárnu časovú zložitosť v najhoršom prípade, to je pravda, dokonca existuje, toto je dokonca tesný výhľad, to znamená, že existujú také situácie, kedy to naozaj bude ich presne N krokov trvať. Ale môžeme k tomu dodať teraz ako keby druhým dýchom, že je to síce v najhoršom prípade lineárne, ale je to amortizovanie konštantné. No a tento výrok presne teda znamená to, že zaručujeme, že keď zoberieme N postupných tých operácií a spriemerujeme, že koľko dokopy trvá, tak v priemere na jednu operáciu prípadne len konštantne veľa krokov. To znamená, môže sa občas stať, že bude krok, ktorý trvá dlho, ale toto sa nemôže stávať často, lebo bolo by sa to nasčítavalo napriveľa. Takže pomocou tejto amortizovanej zložitosti sa dá teda robiť keby presnejšie výroky o nejakých takýchto dátových štruktúrach. Dá sa presnejšie povedať, že síce občas to môže byť pomalé, ale dokopy v súčte za veľa operácií tedy ten súčet bude rýchly. Ten súčet je dokonca v tomto prípade optimálny. Hej, keď má postupne spracovať, má prejsť nejakou frontou N prvkov, tak sa to nedá spraviť na lepšie ako rádovo N krokov. A tento tu na výsledok nám hovorí, že keď túto frontu použijem na spracovanie hociakých N prvkov, v hociakom poradí budú vkladané vyberané, tak nasčíta sa to na najvyššiu lineárnu časovú zložitosť. Takže potom takéto dátové štruktúry, ktoré majú tu ktoré pomocou amortizovanej časovej zložitosti vieme povedať niečo presnejšie o tom, že aké sú efektívne, tak oni sú zaujímavé vtedy, ak ich používame treba ako nástroje v nejakých zložitejších algoritmoch. To znamená, ak ma nezaujíma až tak veľmi, že každé konkrétne volanie, aké bude rýchle, nie som ten kamionista, ak ja som ten žeriavník, ak ma len zaujíma, že koľko práce dokopy urobím, odkedy začnem používať tú dátovú štruktúru, dokedy prestanem, tak práve takéto dátové štruktúry, ktoré občas môžu byť pomalé, ale amortizované sú dobré, ešte stále sú pre nás veľmi výhodné, ešte stále ich môžeme používať a byť s tým spokojní, že dokopy súčte je to efektívne. No, ešte máme času. Asi tak 3 minúty. Či? Nie, 16:20 minút končí, tak? No, 16:20 minút končí, takže máme 13 minút ešte. Tak aspoň ešte trošička niečo porozprávam teraz k tomuto ďalej. My sa v podstate hneď teraz, na konci tejto dnešnej prednášky a potom na najbližšej prednáške,
začneme pozerať na úplne konkrétne, prakticky relevantné dátové štruktúry, ktoré takýmto spôsobom tiež sa budú správať. Menovite sa pozrieme na to, že ako si zlepšiť pole. A toto je opäť niečo, čo už za vás všetky moderné programovacie jazyky robia. A teraz si my hlavne ukážeme, že ako to vo vnútri, vnútri v tej krabici vyzerá, čo sa tam vnútri deje. A presne si potom povieme zvonka, že aké nám to dáva záruky a kedy je to dobré a kedy je to zlé používať. Čo je ten hlavný problém, ktorý sa budeme snažiť riešiť? Hlavný problém je taký, že v tých takých starých programovacích jazykoch, ako bolo nejaké C, ako bolo nejaký starý Pascal a ešte tie predchádzajúce generácie, tak všetky tie operácie, ktoré sa diali s nejakými poliami, keď sme chceli si ukladať do polia nejaké údaje, tak tieto veci sa robí tak strašne low level, že bolo proste na začiatku, keď chcem používať pole, bolo treba si to pole staticky alebo dynamicky alokovať. To znamená, vo chvíli, keď to pole vzniká, tak ten programátor musel povedať, aké to pole bude veľké. Spravím si pole na 100 000 prvkov. A teraz ten program beží, prichádzajú prvky, on ich nejakým spôsobom do toho poľa ukladá, niečo sa s nimi mení. Čo je problém? Problém je v tom, že čo sa stane, ako náhle do toho poľa počas behu programu zistíme, že potrebujeme uložiť tých prvkov viac, ako je tá kapacita, na ktorú sme si ho alokovali. No a za tých starých čas toto fungovalo takým spôsobom, že ten programátor si musel k tomuto robiť všetku tú réžiu. Musel si on teraz to staré pole zrejme musel byť nejako dynamicky alokované, aby ho mohol teraz uvoľniť a namiesto toho si potom spraviť niekde iné väčšie a teraz sa tam prekopírovať a tak ďalej. Dnešných modernejších programovacích jazykov už máme k dispozícii zase nejaké dátové štruktúry, ktoré tieto tuná veci robia v podstate transparentne za nás. No a to, čo sa my teraz budeme pozerať, je, že akým spôsobom toto celé môže byť vnútri implementované a ako sa to potom dá a ako sa to naopak nedá, nemá používať. No a na záver dnešnej prednášky si ukážeme jeden veľmi jednoduchý príklad, ktorý sa vráti k tomu, čo som na začiatku chvíli sľúbil a potom som zabudol. A to bolo to, že keď som hovoril pri tých algoritmoch, ktoré robili rozdieluj a panuj, že je dôležité, že keď ten nový problém robíme, že musí byť niekoľkokrát menší. Prečo je to tak? Prečo? To, čo sa tam deje, je, že treba, keď si rozmyslíme, že ako vyzerá najhorší možný prípad nejakého quicksortu. Ako funguje quicksort? Quicksort funguje tak, že mám pole, pole sú nejaké prvky. Vyberiem si jeden z tých prvkov, nazvem ho pivot, a teraz ten pivot, povedzme písmenko P, porovnám s tými ostatnými prvkami v tom poli a preusporiadam ich na nejaké prvky, ktoré sú menšie ako P, potom prvky, ktoré sú rovné P, tam je aspoň jeden, ten pivot samotný, a potom prvky, ktoré sú väčšie ako P. Tieto už sú usporiadané a dokonca sú na svojich správnych miestach a zvyšok, čo potom pixel urobí, je, že sa rekurzívne zavolá, že usporiadaj túto časť, usporiadaj túto časť. Pokiaľ máme fakt šťastie, všetko dobre funguje, vždy vyberieme takého pivota, ktorý pristane niekde tu v strede, tak tá časová zložitosť vyzerá presne rovnako ako u Mergesortu. Mal som pole veľkosti n a rozdelil som ho na dve polia veľkosti zhruba n,5. na ktoré som sa rekurzívne zavolal, vyjde časová zložitosť n krát logaritmus n. To, prečo je quicksort v praxi veľmi často dobrý, je, že ja nemusím trafiť toho pivota, ktorý je úplne v strede. Dá sa ukázať, že keby som napríklad vždy trafil pivota takého, že toto je aspoň 0,1n, aj tá druhá strana je aspoň 0,1n, teda na najbliž 0,9n. To znamená, keď to pole by som rozdelil vždy na desatinu, a 9 desatín, ešte stále by tá časová zložitosť vyšla n krát logaritmus n. Prečo je to tak? No ten argument je stále rovnaký. Ten argument je taký, že keď si rozkreslím celý ten strom tej rekurzie, na začiatku mám pole veľkosti n, potom mám pole veľkosti n desatín a pole veľkosti 9n desatín a teraz z tohto sa stane pole veľkosti n stotín a pole veľkosti 9n stotín a tu je to 9n 100 a toto je 81n stotín.
No tak to budem pokračovať ďalej. Tak zase celý tento strom spĺňa tú vlastnosť ako Mercertu, to znamená, že všetky tieto prvky sú tu alebo tu a dokonca teraz nejaké tie, čo boli pivoty, tak tie aj zmiznú. Takže každá, na každej tej vrstve dokopy sa udeje len lineárne veľa práce. No aj táto najhlbšia vetva, aj v nej sa vždycky tá veľkosť toho problému vynásobí tými deviatimi desatinami. Takže zase aj táto najhlbšia vetva bude mať stále ešte len logaritmickú hĺbku, len je to teraz nie logaritmus zo základe 2, ale logaritmus zo základe 10 devätín. Takže zase máme strom, na každej vrstve lineárne veľa práce, len logaritmicky veľa vrstiev, takže dokopy sú ešte n log n. Takže aj delenie na desatinu a 9 desatiny je OK. To, kde začnú byť problémy, je až keď som fakt blízko pri konci a keď neviem zaručiť, práve toto, že sa mi, sa mi tá veľkosť problému niekoľkokrát zmenší. No a v tom najhoršom prípade, čo sa mi tam môže stať, je, že ten pivot by mi vyšiel vždycky na konci. Hej? Teraz takto. Že chcem uspravedať toto n-prvkové pole, tak ho prerozdelím na menšie ako pivot, ktorý je n-1 a pivot. A tiež to treba potom usporiadať, takže mám n-1 prvkové pole. Zase nájdem nejakého pivota a preusporiadám a zase mi chudák vyšiel na konci. A keď budem takto pokračovať ďalej, budem mať n-2 prvkové pole, n-3 prvkové pole a tak ďalej. Tu robím n krokov, tu robím n-1, n-2 a dokopy sa mi to nasčíta až na kvadratický veľa. Takže ten najhorší možný prípad a prípady, ktoré sa mi podobajú, práve sú tie, kde neviem zaručiť, že tie podproblémy sa niekoľkokrát zmenšujú. A niečo veľmi podobné uvidíme, keď sa budeme snažiť si robiť nejaké pole, ktoré bude dynamicky meniť svoju veľkosť. Keby sme boli fakt hlúpi a robili to tak, že ho budeme alokovať vždy na novo, čo by sme dostali? Na začiatku si v pamäti urobíme miesto na jeden prvok. Užívateľ príde, povie, vlož prvok, tak ho tam vložíme. Užívateľ príde, povie, no a vlož zaň ešte druhý prvok, y. Tak čo spravíme? Nalokujeme si nové pole veľkosti 2, prekopírujeme do x a pridáme do y a potom toto tu už uvoľníme z pamäti. A povieme, že mám hotovo vložený y. Užívateľ povie, no tak vlož zaň prvok z. Tak si spravíme nové pole veľkosti 3, prekopírujeme x, prekopírujeme y, vložíme z, uvoľníme zase to staré pole z pamäte. Povieme, máme hotovo. Je toto dobrá stratégia, ako robiť postupne dynamicky rastúce pole? No zjavne nie. Prečo? No, keď budem postupovať takto ďalej a postupne budem vkladať n prvkov, tak čo je tam tá potreba? Keď vkladám ten n-tý prvok, tak vždycky tých predchádzajúcich n-1 musím kopírovať z toho starého poja do toho nového. Takže už len čisto tými kopírovaniami strávim 1 plus 2 plus a tak ďalej až plus n-1 krokov. A toto keď nasčítame, tak to je nejaký n-1 krát n-2 deleno 2, tuším, či n-1 krát n deleno 2. Každopádne vieme, že toto tu patrí do teta n na druhú. To znamená, keby sme začali s prázdnym podom a potom postupne n-krát spravili takúto operáciu, vždycky nalokujú nové o jedno väčšie, prekopírujú všetko staré, pridajú prvo, tak celá tá postupnosť tých n vložení prvku by nám trvala až kvadratický dlho. No a to je príšerne zlé, lebo v porovnaní s tým riešením, kde by sme vopred vedeli, koľko máme tých prvkov, keby sme to vopred vedeli, tak jediné, čo spravíme, nalokujem si to pole správnej veľkosti a potom ich tam po jednom podpisujem, mám lineárne veľa krokov. Takže lineárne veľa, keď som vedel vopred veľkosť, kvadratický veľa, keď som vopred nevedel a robil som to týmto hlúpým spôsobom, že som to robil plus 1. Čo by sa teraz zmenilo, keby som skúsil spraviť optimalizáciu, že nebudem robiť plus 1, ale budem robiť plus 1000. Takže na začiatku, keď príde ten prvý prvok, to x, tak si rovno alokujem pole veľkosti 1000. No je kopec miesta, hej? Vložím x. Ďalších 999 operácií, že pre užívateľ povie, tak pridaj za ešte ďalší nový prvok. Všetky super rýchle, všetky v konštantnom čase, mám ešte miesto v pamäti. Mám už 1000 prvkov v poli, príde nová požiadavka, treba za ne pridať ešte tento 1000 prvý. Program vidí, už sa nezmestí, tak pridá ďalších 1000, to znamená, nalokuje nové pole veľkosti 2000. Teraz príde pomalá operácia týchto 1000 starých prvkov, ktoré mám rekopírovať. A potom za ne pridáme ten 1000 prvý.
Zase nasleduje kopec rýchlych operácií, pridávam 5 ďalšie prvky v konštantnom čase. Po 2000 prvkoch príde 2001, vidíme, zase sa minula pamäť. A spravíme zase plus 1000, pridávame na 3000 pamäť. A čo sa stane? Teraz 2000 kopírovaní, aby sme z toho starého poľa vyrobili to nové. Máme 2000 prvkov a za nimi 1000 voľných miest. Potom teda umožníme na túto alokovanú starú pamäť a môžeme zase 1000-krát nový prvok vkladať. Akú má túto časovú zložitosť? Je toto lepšie riešenie ako to predchádzajúce? V prvom rade áno, toto riešenie je lepšie ako to predchádzajúce. Kopírovať sa bude menej krát, ale nie asymptoticky lepšie. Prečo? No lebo ak postupne začnem zase z prázdneho poľa a postupne budem takýmto spôsobom vkladať n prvkov a vždycky každých tých 1000 krokov si to musím prealokovať, tak keď budem vkladať n prvkov, tak budem mať zhruba n deleno 1000 krát budem robiť nové pole, do ktorého bude treba prekopírovať to staré pole. A koľko sa bude kopírovať tých prvkov postupne? Keď to budem prvýkrát robiť, tak sa ich bude kopírovať 1000, potom sa ich bude kopírovať 2000 a tak ďalej, až potom na konci sa ich bude kopírovať tých zhruba n tisíc a krát 1000, čo je zhruba n. No a zase toto tu má celé, niečo pre 1000 krát, 1 plus, 2 plus a tak ďalej až plus n tisícin. A toto tu, tento súčet, stále tu je nejaká lineárna funkcia n, to znamená, toto keby sme nasčítali, tak to je nejaké n na druhu, už nie je deleno dvomi zhruba, už je to n na druhu deleno, n na druhu deleno 500 tisíc, alebo také niečo by to bolo, ale stále je to kvadratická funkcia. Takže zhruba tento súčet vyjde n na druhu deleno 1000, to je taký veľmi voľný odhad, a to stále je kvadratické od n. To znamená, že tým, že sme spravili ten hack, že dáme to, že budeme vždycky o 1000 si natiahneme to pole, tak sme síce dosiahli v praxi lepšiu efektivitu. 1000 krát zhruba by to malo byť rýchlejšie, alebo 500 krát ako to predchádzajúce riešenie, ale 2000 možno to malo byť taký trošku presnejší odhad, nie že by záležalo na konštantách. Takže síce to bude efektívnejšie, lebo sme troška niečo ušetrili tým, že plus 1000, ale stále to je asymptoticky kvadratické, to znamená, stále pre dostatočne veľké polia je výrazne lepšie, ak poznáme vopred veľkosť, nálokujeme, rovno naplníme, čo je v lineárnom čase, ako tento postup, ktorý je stále ešte worst case kvadratický. To, čím začneme budúcu prednášku vo štvrtok, je, že ukážeme si, že tá opačná stratégia, ktorú už možno tušíme teraz, že nerobí tam plus niečo, ale robí tam krát niečo, robiť to pole treba vždy dvakrát väčšie. Ukážeme si teda, že toto povedie k mnoho lepším výsledkom a práve pomocou tej amortizovanej časovej zložitosti potom budeme o tom vedieť povedať, že nie je to úplne ideálne, ale je to skoro také dobré. A dokúpi to bude také dobré, ako presne potrebujeme. Dobre, všetko na dnes. Vidíme sa.